Takže cest... Pozerajte pro Tarkur. Ej, tak ja idem k ostatným, oni sú tu postavanú cestu majú. Čo stojí z pívka? 7 ironov, to je drahé. Dobrý som. Dvakrát. Aha, laker je u nás. Tak to je super. Tak poď ku mne, k susedom poď. No. Kam bolo, co to mi strieľa? Tak sa zastávaj, ja ho idem zabiť zo zadu. Ne. Už utek... Vieš, že už uteká preč. Ja som zhodil subscribe, ja nemám oné. Ja mám invisibility. Ka- či orange, či kto je to. O, pekne. Orange subscribe. Ja viem. To on sa ku mne teleportoval. Ja na to kašlem. Nehaj to ešte na mňa. On sa ku mne teleportol. Vy ste to videli. Ten čo robí? Ty si debil. Máš dosť blokov. Čo robí? Kajbej sú. A kde? Kde? No skoč dole. Kde je ty? Ale kde? Tam, nie, nie tam. Tam choď tam rovno a pod tebou. Pod tebou je. Na druhej strane, tam. Aha. Nikde. Prečo si sa nevystával? Ja neviem už. Ja neviem, proste nemohol. Yeah.